Ahojte, vítam vás pri mojom dnešnom videu. Dostal som otázku od kamaráta, ktorý má takéhoto medeno-krkého maranského húta a mix araukanu sliepku s modrými alebo teda zelenými vajíčkami. Čo z toho vznikne? Ako to bude prebiehať? Aké sú možnosti? No, je to trošku komplikovanejšie, tak si niektoré príklady rozoberieme, akým spôsobom sa s tým dá pracovať. Čiže najskôr začneme teda hlavne tou našou mix araukana sliepkou. Musíme si najskôr identifikovať to, čo na nej vidíme. To znamená nejaké viditeľné znaky. Čiže dostala fúzy s briadkou, zároveň nemá chvost, to je tiež po araukana, má operené nohy, čo už po araukana nie je, ale rovnako má aj modré vajíčka, čo tiež teda je znakom po araukane. Doplníme si jednotlivé gény. Brada a fúzy sa označujú skratko MB. Bez chvosta je RP. Operené nohy, tu nie som si presne istý, našiel som je tam viacero možností, že jedno je PTI. A modré vajíčko je už veľké, teda O. Tieto 4 znaky sú vlastne na tejto sliepke viditeľné. V tomto videu nebudeme riešiť farbu kohúta a sliepke potomstva, len jednotlivé tieto znaky, ktoré vidíme. Čiže sme si identifikovali túto sliepočku a teraz si to rozoberieme, teda odkiaľ to išlo. Jej matka bola nejaká bežný mix, kovateľ nevedel presne identifikovať, ale otec tejto sliepky bol araukana. A teda tie fúzy s tou bradou išli priamo teda od araukany. Takisto tento gen, ktorý spôsobuje to, že tieto jedince nemajú chvost, takisto modré vajíčko. Čiže tieto tri vlastnosti priradíme k araukane. Operené nohy priradíme k tej neznámej matke, ktorá mala zrejme operené nohy, keďže štandardne araukana operené nohy nemá. Doplníme si jednotlivé informácie, aby sme to mali ucelené. To znamená, že tá matka neznáma zrejme teda nemala ani fúzy, ani bradu. Mala chvost, to znamená, že tieto gény má v pôvodnej tvare, mala operené nohy, aspoň teda jeden gén, keďže to dala svojej dcére, a mala zrejme teda štandardné vajíčka, keďže predtým nemal v chove zelené vajíčka. Takisto si doplníme tieto gény pre čistú araukanu. Keďže majú ustálené znaky, tak tieto by mali byť v dvojici rovnaké. Okrem teda tých operených nôh, samozrejme tam tento gen chýba ako dominant a samozrejme dva modré gény pre modré vajíčka. Na základe toho si vieme vypísať, čo asi obsahuje naša mladá slečna. Čiže jeden gen stanovuje od otca, že má fúzy, druhý, že nemá. Nemám chvost, mám chvost. Mám operené nohy, nemám operené nohy, modré vajíčka a pôvodná farba vajec. Tak sme si vypísali jednotlivé gény, ktoré máme, ktoré poznáme, alebo sme si určili pre túto sliepku. Aby som vysvetlil, táto dvojica, každá jedna, je jeden genový pár. S tým, že každý gen je rozdielný v tom genovom páre na základe toho, že jeden išiel od jedného rodiča, teda od daravkany, a druhý išiel od tej bežnej sliepky. S tým, že keď sa bude tvoriť pohľavná bunka, teda vajíčko tejto sliepky, tak do neho pôjde informácia buď jedna alebo druhá. To vajíčko bude stále rovnako zelené, lebo to neovplyvňuje, aké vajíčka ona znáša, ale toto ovplyvňuje tú informáciu, ktorá do neho pôjde pre jej potomstvo. A preto si skúsme vysvetliť teda niektoré tie jednotlivé kombinácie. Napríklad do prvého vajíčka by mohla ísť informácia z tejto genovej dvojice táto, a to znamená, že ten potomok bude mať tie fúzy. Pôjde tam z tejto dvojice napríklad opätovne tento gen, a to znamená, že zároveň bude ten jedinec bez chvosta. Z tej tretej dvojice tam pôjde táto informácia, že bude mať operené nohy. Z poslednej dvojice tam pôjde aj teda, že bude mať gen pre modré vajíčka. Samozrejme, je možné, že do vajíčka takého isté rovnako zeleného, ako bolo aj toto isté, a to vlastne nevieme vopred, pôjde ten druhý gen z dvojice, čo znamená, že vlastne ten potomok bude bez fúzov a bez brady. Zároveň bude tá pôvodná verzia, to znamená, že bude mať chvost, bude mať neoperené nohy a bude mať pôvodnú farbu vajíčka.
Samozrejme, nemáme len tieto dve kombinácie. Oni tie gény nie sú naviazané na seba, že keď ide tento, tak musí zákonite tento. Oni idú do tých vajíčok nezávislo od seba, do tých pohlavných buniek. A preto napríklad aj tretí príklad si uvedieme, že pôjde tento gén, ktorý stanovuje, že bude mať fúzia bradu, ale už nepôjde tento, čo spôsobuje bezchvostosť, ale tento štandardný, to znamená, že bude to kura s bradou a zároveň aj s chvostom. Čiže iné ako tieto dve predošlé kombinácie, zároveň bude mať operené nohy a napríklad pôjde tam pôvodná verzia farby vajíčok, to znamená, že nemodrá. Do ďalšieho vajíčka napríklad môžeme spraviť úplne opačnú kombináciu, to znamená, že bude bez fúzov, bez chvosta, neoperené nohy a zároveň modré vajíčko. Týchto kombinácií je samozrejme podstatne viac. Je to kombinatorika štyroch génov. Vypísal som iba teda niektoré, zvyšok si môžete vymyslieť, vypočítať sami. S tým, že s týmto ideme teda ďalej pracovať. Akým spôsobom? Zopakujeme si teda, čo sme mali na začiatku. Máme teda nového Marans Kohúta, ktorý má tiež nejaké tie svoje znaky. A máme aj teda túto sliepočku, ktoré sme určili, že čo ona všetko dáva do týchto svojich zelených vajíčok. A teraz je dôležité, aby sme si vedeli určiť aj, čo má ten kohút. Ten kohút nemá bradu ani fúzy, má čiastočne operené nohy, má chvost a samozrejme modrý základ pre vajíčka nemá, keďže nemá v sebe žiadny gén zaraukaný. Na rozdiel od toho však má tmavohnedé gény a tieto tmavohnedé gény pre farbu vajíčka sa budú prejavovať bez ohľadu na to, že či z jej strany pôjde modrý alebo pôjde nemodrý základ. To znamená, že budú buď olivové tie vajíčka, alebo budú len štandardne tmavohnedé. Čiže si to teraz trošku rozpíšeme. Kohúta si zameníme za jednotlivé teda nejakú identifikáciu génov, to znamená, že bez fúzov a bez brady, s chvostom, čiastočne operené nohy, môže sa jednať o ten istý gen, nemusí byť, to znamená, že spolu môžu vytvoriť kombináciu, kde budú silnejšie operené tie beháky a samozrejme pôvodná nemodrá farba pre vajíčka. Čo sa týka tej sliepky, tak si priradíme jednotlivé tieto kombinácie k tomu istému a ako môžeme vidieť, od kohúta pôjde stále tá istá informácia, od sliepky pôjde rôzna v závislosti od toho, čo z tej dvojice, ktorú mala, dala do toho vajíčka. Z toho si nakombinujeme jednotlivé kombinácie a ako môžeme vidieť v prvom prípade, hneď si spojíme tieto dva gény, vznikne nám, že tento jedinec bude bez fúzov a bez brady, spojíme si RP s RP a teraz zároveň bude mať teda chvost, PTI, PTI, a v tomto prípade sa spojili dva gény pre operené nohy, to znamená, že by mohlo byť viac operené. Máme tu jedno veľké O, to druhé je malé, to znamená, že bude tam modrý základ pre vajíčka, čiže by to malo byť nejaké olivové. Čiže bez fúzov, s chvostom, operené beháky a olivové vajíčko. Toto by mal byť prvý jedinec na základe týchto informácií. Takisto si doplním aj ostatné. Tu sa nám prejaví, že bude bez chvosta, so štandardnými vajíčkami, tu bude fúzaté s chvostom, operenými nohami a modrým vajíčkom, fúzaté bez chvosta, operené nohy a štandardné vajíčka a tu opätovne bude bez fúzov, bez chvosta, s operenými nohami a s olivovým vajíčkom. Či tieto jednotlivé informácie, keď si pospájame, zistíme, že každý jedinec je iný na základe toho, čo dostal od matky a čo dostal od otca, ešte, že v tomto prípade máme informácie od otca rovnaké, že mení sa tá variabilita len podľa toho, čo sme dostali od matky. Ešte si to môžeme teda rozpísať. Ako som spomínal, opis prvého jedinca, druhého, tretieho, štvrtého a piatého. Z tohto mne príde osobne najzaujímavejšia vlastne táto kombinácia tretí príklad a to je brada fúzy s chvostom, viac operené nohy, modré respektíve zelené olivové vajíčko. To znamená, že takáto nosnica má chvost na rozdiel štandardnej raukauny, ale ostatné vlastné vlastnosti vyzerajú rovnaké. To znamená, že má fúzy, nejakú tú okrasu, nejaké operené nohy, ale teda má ten chvost. Ja osobne preferujem, sa mi viac páčia jedinice s chvostom ako to bez chvosta, mne to
bez chvosta mi tam ten chvost chýba. Takže takýmto spôsobom vlastne tohto jedinca by som si ja osobne vybral ďalej na nejaký ďalší chov. S tým, že keďže už ten gén sme tuto eliminovali, vytesnili, tak vlastne od tohto jedinca by sa už ďalej nemali vôbec objaviť bez chvosté formy. Môžu sa objavovať naďalej fúzaté, naďalej s oprenými nohami a zároveň tiež modré alebo nemodré vajíčka. Ale tento gén, čo spôsobuje, že tie jedince nemajú chvost, sme týmto pádom týmto vyradili z toho ďalšieho rozmnožovania. Dúfam, že to bolo dostatočne poučné a komplikované a verím, že ste to pochopili. Tak ďakujem za pozornosť a prajem ešte pekný deň.